Vážené dámy, vážení páni, je mi cťou, že vás môžem privítať na pôde Strednej priemyselnej školy Jozefa Murgaša v Banskej Bystrici pri príležitosti slávnostného otvorenia špecializovaného laboratória lokálnej sieťovej akadémie v rámci zapojenia našej školy do globálnej vzdelávacej iniciatívy sieťového akademického programu CISCO. Dovoľte, aby som vám predstavila zástupcov programu Sieťovej akadémie Slovenskej republiky. Inžiniera Františka Jakaba, filozofie doktor, koordinátora programu Sieťových akadémií Slovenskej republiky. Inžiniera Františka Baranca, vrchného manažéra programu Sieťových technológií v Slovenskej republike. Ďalej vítam vzácnych hostí, inžiniera Miroslava Martiša, vedúceho odboru vzdelávania a ľudských zdrojov Banskobystrického samosprávneho kraja. Inžiniera Zoltána Salaja, administrátora programu Sieťových akadémií Slovenskej republike. Inžiniera Pavla Sabu, zástupcu Krajského školského úradu Banskej Bystrici. Naozaj veľmi oceňujem, že aj naša škola sa vlastne pripojila k tomuto programu, pretože snaha bola už dávno nejakým spôsobom zapojiť do našej siete. A ja by som predtým, ako na začiatku si považujem za potrebné, aby trošku sme priblížili vlastne publiku, o čo sa vlastne asi jedná a nejakú tú históriu tohto programu na Slovensku. Už aj z toho dôvodu, že vlastne máme také číslo, že vlastne cez tento program od roku 1999, odkedy vlastne program na Slovensku, prešlo už takmer 20 000 študentov, čiže je tu už 20 000 študentov, čiže je tu už určitá masa. Ten program Cisco Networking Academy alebo SENAC, ako to nazveme, je najúspešnejší vzdelávací program na svete. Vy, ktorí skončíte túto networkingovú akadémiu a prípadne sa recertifikujete alebo certifikujete sa v týchto medzinárodných certifikátoch, nebudete mať žiadny problém s uplatnením do budúcna, lebo vidíte, akým spôsobom sa vyvíja internet, ako sa vyvíja komunikácia. Sú to nové formy komunikácie, vchádza do toho video. Ja sa opýtam, kto z vás včera nebol na internete? Aby som bol v obraze. Že je to jednoduché. A to znamená, že dá sa predpokladať, že ani v budúcnosti internet ako taký pre komunikáciu nevynecháte zo svojho života. A kvôli tomu, že ten dopyt po komunikáciách je taký obrovský a vchádzajú do toho nové formy komunikácie, tak tie technológie sa samozrejme stávajú zložitejšie. A možná
internet stránku, tak vlastne sa dostanú do systému, kde ten výukový materiál. A toto je vlastne to overovanie praktické vzdelávania.